krásny zlatý. Hanzi späť. No dobre, dneska mi nie je do smiechu, ale stále mi je do smiechu. Dobre, tak ako som povedal. Hanza neprekvápi nikdy nič, sa tomu ver. No, čo vám poviem? Ako viete, možno viete, no Han sa strátil, ne? Na Instagrame. Proste není jeho profil. Page. Že neviem, kde to zmizlo, ale ja sa smejem. No proste včera to zmizlo. Ničoho nič, ťukám, vyťukávam, píšem, zároveň som niečo našiel nové, to ešte za chvíľku tomu dostanem. Čakaj, Hans. No, čo potrebuješ, Hans môj? Som tu. Takže iba toľko vám poviem. Je to krásna emócia a krásny pocit, ja vám všetko zvízne pred očami. Ale krásnejšia emócia ešte, keď sa vám to vráti naspäť. Takže do 24 hodín, ja som už počul, že veľakrát sa ukradú nejaké účty, či čo, jedno z druhým. A ja som si vtedy aj na Instagrame sa kráde. Tá už keď aj tam, tá ešte kde. Takže práve teraz. Ja neviem, či to bolo ukradnuté, alebo čo ja viem, je to jedno. Do 24 hodín, lebo čo, som Hans, bude to naspäť. OK? No. Takisto ako to bolo. Takže nikde Hans sa nestratil a za chvíľu Hans je tam. OK? Aby ste nemali šoky, aby ste neplakali. Takže toto je vlastne video pre vás. Instagram a samozrejme aj TikTok, kde vlastne to video dám, lebo nemám inde dať to video, takže TikTokáci, skúste to zdieľať, aby to vedeli aj vy na Instagrame, alebo ja neviem ako ste, či aj tu, aj na Instagrame a jedno s druhým, OK? Takže skúste to tam pozdieľať, zdieľajte to jedno s druhým a dostanem sa ešte ku jednej veci, vlastne včera, čo som tam zistil, ako to povedať, to sa len popapuli. A toto rovno už bude video z toho, čo? Takže dostal som sám od seba popapuli. To má 6 minút. Od steny, jedna stena, druhá stena mi dala jedna stena, druhá stena, no. Ale to myslím v dobrom, ako to s úsmevom. No, nie sú doriešené kvôli nedoriešeným kalendárom, ktoré ste mali dostať už dávnejšie. No, a druhý bod, pointa. Reálne môj kamarát má ten kalendár doma Hanzov. Ja som o tom vôbec nevedel. Teraz mi to smiechu nie je. Takže ja som vôbec o tom nevedel, že to nie je ešte doriešené na tieto veci. A teda. Ako som povedal, na Instagrame som krátko. Ja neviem, koľko som tam, ja už o tom neviem, som 2 mesiace. Ale nech tak. Doteraz neviem, ako Instagram normálne funguje. Doteraz takedy, keď na niečo kliknem, to tak funguje, to je len bomba. No a vlastne tie správičky sú vlastne, poviem to tak, tie správičky sú na jednom mieste, tak neviem, či vám rozprávať všetky vlastne nevyriešené ešte kalendáriky. Nie ste veľa, je tam ešte pár, OK? Takže poviem nejaké mená, aby ste pochopili. A teraz mená poviem, ale práve mi utekol papierik, takže vydržte. Hneď sa vrátim. A teraz pozrite ešte na moje kreslo. To nezabudnite. To je sáne. To sú sáne, jak stále. Kratosčer normálne. No, som naspäť. Sáne najdrahšie. Ako to je? Čo to mi tu píšu? Viete, ja nahrávam video a hneď mi niekto píše. No nenechajú ma. Čo sa týka správ, SMS. Dobre, takže poviem iba nejaké mená, priezvisko, alebo ja neviem, či to môžem. Dobre, Andrej Citrónik. Vedľa toho. Siva fotečka. Ja si ťa pamätám. Bez debaty. Andrej. Ty páňa. Ľubkoš, Pupkoš. Ženské. Ja nebudem ďalej rozprávať, všetci ste na jednom mieste, OK? Ľubkoš, Pupkoš. To nie je vybavené. Za chvíľu to budete mať, ja som si prečítal. Čo povie svojej žene inak? Prepáč, môj citrónik krásny. Andrejko. Dobre, ja to dám dokopy, takže teraz máte moje slovo.
Teraz to rozprávam ja normálne. Čo? Je to smiešné zároveň. Ja neviem, irónia, alebo ako to mám nazvať? Neviem už. Jaj. Dobre. On je devastovaný. Takže máte moje slovo, čo vlastne Hans nevedel na jeho stránke, kde figuruje ako tvár. Povedal som, že si vám všetko. To je všetko, čo mám k tomu. Však ja človek. Pohodičke. V živote sa môžete spoľahnúť iba na jedného človeka. Sám na seba. Niektorí to už vedia. Dobre. Takže iba toľko k tomu. No to je asi všetko. Takže máte moje slovo. Nejak bude Instagram. Čo robí Hans? Vypíše, pošle. Čo len chcete. Neurobím video a aby ste sa pripojili, ja neviem, nejak to myslím. OK? Aby ste dostali všetko hneď. A či. Yes, sir. Najskôr. Sa aj dostanete. Ale ty si Hans, to bude pohode. Takže môj krásny TikTok. Pozdieľajte to, OK? Ďakujem veľmi pekne. Majte sa. Takže, Chudák ho to devastovalo. Ukradli Instagram.